Ahoj milá košikárka, síce budem vo videu opletať LH šnúrov sánky, v tom videu máš tie sánky opletané zelenou LH šnúrov, ale tu ti ukážem, že aj na tomto košičku môže byť LH šnúra melírová. Toto je hnedá LH šnúra melírová a býva ešte aj taká oranžová. Takže ak chceš vedieť, ako sa dá ušetriť materiál a pliesť LH šnúrov, tak poďme sa spolu na to pozrieť. Základom pri pletení z LH šnúrov je to, aby ste tie osnovy mali pevné, aby boli silné, pretože tá LH šnúra je hrubšia ako samotný pedik. Toto je 2,5 a vidíte, tá LH šnúra má aspoň 4, možno aj 5 mm, aby bol ten pedik pevný a šnúra, aby sa ohýbala, aby sa nestal opak, že budete mať poohýbaný, ten pedik by sa ohýbal podľa tej šnúry. Dobre? Takže vždy základ buď hrubší pedik, 3, 4 alebo 3,5, ale toto sú sánočky, takže tu nemusí to byť také hrubé. Stačí, keď si dáte prístrčky. A tie už to spevňa a tie už krásne tej LH šnúre, ako tá LH šnúra sa im potom ľahšie podvolí. Celý veľký balíček, tak nedá sa pracovať s celým tým balíčkom. Treba si tú LH šnúru nejak odstrihnúť. Aby ste si nestrihali zbytočne veľa, tak dajme tomu, chcem urobiť 3 riadky z LH šnúrov, tak si zoberiem takto už upletený ten základ. Jedno kolečko, druhé kolečko, tretie. A vlastne si trošička pridám, lebo naozaj neviem, jak sa to bude ukladať. A podľa toho si odstrihnem dĺžku LH šnúry na ten svoj projekt. No, teraz mi tu vyšlo toto kazové, takže ten odstrihnutý prvý si dám na bok, tento odstrihnem, toto si dám na bok, použijem do niečoho kratšieho a znova si odmotám. A teraz sa rozhodnite, či chcete pliesť 2, lebo LH šnúra je ako dekorácia, takže stačí pliesť 2, alebo chcete pliesť 3. Ja budem pliesť 2, ale takisto aj 3 sa dá, ako keď pletiete klasicky 3 prútmi. Záleží ešte aj na tom, že koľko riadkov chcete pliesť. Ja som odmerala 3 riadky, takže v podstate môžem robiť aj vzorku. A teraz, keď už založím tento prút, tak nenechám si to takto a nepletiem ďalej takto.
teraz už keď máte druhé kolo urobené, tak znova pletieme vrchom. Takto. Vrchom. A zase nám vzniká druhá šípka. A tu už ani to netreba tak nejak prudko rozpletať, pretože už je to tak krátke, že už sa to rozpletá hneď samé. No čo hovoríš? Ak sa ti toto video páčilo, daj mi zaňho like, daj odber, klikni si aj na zvonček, aby každé video, ktoré vydám znova a znova, aby si ho vždy videla, aby ti nič neušlo. A ak sa chceš naučiť plieskošiky z pedigu, som Katarína alias Rybiška a viem ti to ukázať tak, aby si to zvládla ľahko, s radosťou, aby si nemusela o sebe pochybovať a aby si zvládla aj začiatočnícke techniky a hlavne aj pletenie krásnych uzávierok. V tejto chvíli je to odo mňa všetko. Ak chceš vedieť viac, klikni si dole, v popise je odkaz alebo ho dám aj do prvého komentára. Takže maj sa krásne a do pletenia!